No nazdar, bratranec, Čo robíš? Točíš ruletu alebo kúkaš? Životné polo, máš na to podané isto, že? Klasika. To neviem, o čom hovoríš, mám ťa na hlasitom, som doma a s priateľkou pozeráme film, že láska? Áno, áno. Čo robíš? Tebe jebe. To si ty zás nejako z klubu doniesol domov? Však to už by bola 4. tento mesiac. Lebo to máš platené na hodinu a po 5 minútach ti... Ostali ešte minúty na pozeranie filmu. To už vôbec neviem, o čom ty rozprávaš, s Laurou som už vyše roka, však som ti to hovoril už. To si pekne vymyslel. Minule to bola Simona, predtým Michaela. Ty si to vždy vedel uloviť, ale nikdy si sa nepodelil. To máte, pane, asi zlé číslo, to... Strácam signál. Jaký signál, ty primitív? Daj si dole obojok a vodítko a poď von, ty blbec. Pamätáš, ak sme okradali tých seniorov a hneď po nákupe sme im Zobrali celý nákup, tak mám na to chuť znova. Poďme to zopakovať, jak za starých čias, vieš, keď sme boli mladí. To by som si v živote nedovolil, to naozaj voláte asi na zlé číslo a nemám záujem o vaše služby, prosím, nič mi neponúkajte. Stoj, on nikam nechoď to, on iba srandoval, nikam nechoď, stoj!